11. novembra sa o 11. hodine na námestí Mieru uskutočnilo spomienkové podujatie. Zúčastnili sa ho predstavitelia mesta, mestskí poslanci, členovia jednoty dôchodcov Holíč, žiaci holíckych základných škôl i strednej školy. Práve v tento deň v roku 1918 bol podpísaný mier, ktorým sa skončila prvá svetová vojna. Mnoho ľudí zomrelo a obetovalo životy za svoje deti. Týchto hrdinov vojny spomenula vo svojom príhovore i zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Dnes už tradične ako každý rok stojíme na námestí pred pomníkom padlých, aby sme si uctili týchto hrdinov. Tých, ktorí obetovali svoj život za nás. Či už ide o vojakov z prvej alebo druhej svetovej vojny, všetci verili v lepšiu budúcnosť. Práve preto bojovali. Aby ich deti, vnúčata, pravnúčata a ďalšie generácie mohli žiť v mieri a lepšom svete. Hrdinovia vojny padli aj pre naše životy. Naši starí a prastarí rodičia si tieto chvíle neistoty a strachu pamätali. Verme, že my to nebudeme musieť zažiť. Spomeňme si teda na všetkých, ktorí obetovali seba samého a poďakujme ako najmä tak, aby na nás mohli byť pyšní. Nezabúdajme, mier nie je porážkou toho druhého, je víťazstvo nás všetkých. Po príhovore sa presne o 11. hodine a 11. minúte rozozneli zvony kostola Božského srdca na námestí a počas ich odbíjania sa k pomníku položili červené maky. Tieto maky boli prvýkrát spomenuté v básni lekára, ktorý spomína boje v Belgicku. Zomrelo pri nich mnoho ľudí a polia popri týchto bojoch boli posiate práve divým makom. Pre autora boli tieto maky práve spomienkou na vojnu a stali sa symbolom tohto dňa. Veríme, že to, čo zažili naši predkovia, či už počas prvej alebo druhej svetovej vojny, nebudeme musieť my nikdy zažiť a vážme si to, čo máme, pretože kedykoľvek môžeme stratiť i to najcennejšie. Ako bolo spomenuté i v príhovore pani zástupkyne, mier nie je porážkou toho druhého, ale to víťazstvo nás všetkých. I keď sa tohto podujatia nezúčastnil primátor mesta, porozprávali sme sa s ním i na túto tému. Tento mierový moment si pripomíname nielen v Holíči, ale na celom Slovensku, myslím si skoro na celom svete, ako deň veteránov, vojenských veteránov a je spojený s kladením tých makových kvetov. Čiže aj tento rok prebehne tento pietný akt, samozrejme v takom menšom lockdownovnom režime na námestí Mieru pri pomníku padlých. Čo k tomu dodať? Aj napriek tomu, že od druhej svetovej vojny už uplynulo mnoho desaťročí, stále vo svete sú konflikty. Mám nepríjemný pocit, že tie konflikty budú pretrvávať. Už iba kvôli tomu, že sa ľudstvo bude byť o zdroje. Preto je nutné, aby organizácie, ako je Organizácia Spojených národov, a iné podobné, fungovali dnes na 200%. Samozrejme, že nie všetci na planéte Zem majú rovnaké životné podmienky. Nie všetci majú rovnako vysoký level životnej úrovne. A tým, jak je svet zglobalizovaný, hlavne mediálne, že dnes vieme do pol hodiny, hodiny, čo sa udialo na druhej strane Zemegule, takže aj tí ľudia, o ktorých som hovoril, ktorí sú na tom sociálne a životne horšie, sa chcú mať lepšie. A nie vždy sa to dá dosiahnuť vlastnou prácou, vlastným úsilím. A potom sa prikláňajú k tým brachiálnym a radikálnym procesom. Ano? Čiže tomuto by sme sa mali vyvarovať, lebo ten ďalší svetový konflikt by mohol byť aj tým posledným,
na planéte zvaná Zem. Čiže vidíte nejakú prepojenosť minulosti so súčasnosťou? História sa vždycky v takých sinusoidách opakuje, takže to nie je nič nové, to je proste stará známá vec a vždy zvykneme hovoriť, aby sme sa poučili z vlastných chýb. Len keď tie chyby už sú zaprášené prachom, tak na ne volajako zabúdáme a znovu ich opakujeme. Takže si želám, aby k opakovaniu tých starých chýb vo všeobecnosti už nikdy neprišlo.